Tretie rozprávanie o tom, ako sa naučil Štoplík chodiť po uliciach. Ulica, na ktorú sa Štoplík vyguľal z brány vysokého domu, bola dlhá a širočizná. Zvonila, húkala, rabčala i hovorila, lebo v prostriedku prebehovali ňou sem i tam električky, auta i motorky a po chodníkoch z oboch strán ponáhľali sa ľudia. A všade svetlá. Svetla na električkách i v električkách, svetla na autách, odpredu i odzadu a svetla aj nad celou ulicou na vysokých stĺpoch, ale najkrajšie vo výkladoch. Pristúpil Štoplík k prvému výkladu. Za sklom bola pekná izba, len v nej nik nebýval. Postal Štoplík pred izbou a čakal, kto do nej vkročí. Ale do izby nik nešiel, len tu i tam sa dakto pred ňou zastavil a šiel ďalej. Odstúpil aj Štoplík, že prejde k ďalšiemu výkladu, kde stalo veľa ľudí, no len čo vykročil, odkopla ho topánka. Zdvihol sa, vstal, zase spravil krok a tu ho postrčila už nie topánka, ale gumená čižma. Znovu vstal, no len čo krok spravil, znovu ho dáka topánka alebo čižma zrazila. A tak sa znovu ocitol pred sklom, za ktorým bola izba, kde nik nebýval. Ako tak postával a rozmýšľal, čo teraz, ako sa dostať z toho istého miesta, zazrel dve kožené čižmy. Blížili sa pomaly, nenáhlili sa ako ostatné topánky a čižmy, vysoké i nízke podpätky. Tieto zastavím, pomyslel si, a opýtam sa uja, ktorého nesú, čo robiť, aby som neostal trčať na tomto jednom mieste. A mal šťastie, lebo tie remenné čižmy, čo tak pekne pokojne kráčali, niesli uja strážnika. A ujovia strážnici predsa najlepšie vedia, ako chodiť po chodníku, aby človek neostal stáť na jednom mieste, aby do neho stále nevrážali. Povedal Štoplíkovi, že chodiť treba vždy po pravej strane chodníka, vždy s prúdom a nie proti prúdu ľudí. Štoplík sa za radu pekne poďakoval, ale keď vykročil po pravej strane chodníka, ujoho strážnik ho ešte zastavil. Počkaj, kde vlastne ideš? Povedal a pozrel sa na hodinky. Takí chlapčekovia už majú byť v tomto čase doma. Štoplík sa najprv zlakol, ale potom si spomenul na Frčka. Viete, hľadám nášho psíka. Je biely a má aj 3 tmavé fľaky. Pred chvíľou som presne takého videl, hen za rohu ulice, pri križovatke. Možno tam ešte bude. Povedal ujo strážnik a Štoplík sa mu znovu poďakoval a ujo ho pustil. Štoplík však v chvíli zabudol na Frčka, lebo teraz ho zaujalo slovo križovatka. Čo to môže byť? Stretol ešte jedného uja strážnika a toho sa opýtal, kde je križovatka. A na čo to chceš? Takí malí chlapčekovia nesmú sami prechádzať cez križovatky. Povedal ujo, ale Štoplík mu na to. Ja, prosím, nechcem prechádzať cez križovatky, len mi povedali, že pri križovatke je náš psík Frčko a toho ja hľadám. Dostal sa napokon aj k hľúčnej križovatke, no keď zastal na rohu ulice, zasa zabudol na Frčka. Križovatka bola taká, ale taká zaujímavá. Veru, nikde na ulici nebolo vidno prechádzať naraz také husté húfy ľudí ako na križovatke. A prechádzali naraz ako na rozkaz. Naraz zastali na kraji chodníka, naraz prešli. Štoplík si netrúfal prejsť v takom hustom húfe, stál a čakal na kraji chodníka. V tom však práve ľudia stáli a len auta prebehovali. Rozplakal sa akýsi chlapček na druhom boku ulice. Ušla mu lopta a zastala prostred ulice. Neplač, chlapček, ja ti loptu donesiem. Zavolal na neho Štoplík a rozbehol sa doprostred ulice. Lenže v tom pribehlo auto a on ani odskočiť nestačil, od strachu sa len k zemi pričupil. A mal šťastie, že kolesa auta boli vysoké a on maličký a že sa ocitol v prostriedku medzi 2 pármi kolies. Keď auto odbehlo a otvoril oči, uvidel pred sebou rozpučenú loptu. Lopta sa dostala presne pod koleso. Doniesol chlapčekovi rozpučenú loptu, chlapček plakal a jeho mama mu vravela. Vidíš to?
To preto, že sme sa ponáhľali, že sme začali prechádzať pri oranžovom svetle. Tak sa Štoplík dozvedel, že ľudia prechádzajú cez križovatky podľa svetiel na rohu ulic. Keď zasvieti zelené, húfne sa naraz ako na rozkaz pohnú a všetky autá vtedy zastanú. A keď zasvieti červené, autá sa pohnú a ľudia stoja na kraji chodníkov. Medzi tým svieti oranžové svetlo. Po oranžovom hneď ide červené a preto pri oranžovom svetle treba radšej dočkať na najbližšie zelené. Kým sa to všetko naučil, aj ľudia prestali prechádzať križovatkou, aj svetla na rohoch prestali svietiť. Bola totiž noc. Ulice spustli, auto len tu i tam prebehlo, električka len tu i tam zacengala. A začalo pršať a Štoplíkovi sa strašne chcelo spať. Ale kde nájsť strechu nad hlavu? Blízko pri rohu ulice stála búdka. Dvere boli na nej pootvorené. Štoplík skočil do búdky, našiel v kúte handričku, prikryl sa ňou a zaspal. A tá handrička bola naolejovaná, ale hlavne, že nejaká bola, lebo bolo dosť zima. A tá búdka bola búdka taxikárov. Telefón v nej neraz cengal. A vtedy skočil dnu ujo taxikár a opakoval si adresu, čo mu z druhého konca telefónu povedali. Veru, telefónna budka taxikárov ani v noci nespí, ale to všetko Štoplík už nepočul, nevidel, lebo spal, dlho spal. Štvrté rozprávanie o tom, ako Štoplík do mláky spadol i ako z nej vyviazol. To sa už 7. deň potuloval Štoplík mestom. Poznal veľa ulic, domov i obchodov na nich. Prejazdil už krížom krážom všetky štvrte mesta. Električkami i autobusmi. Teraz iste niekto povie, ako mohol nastupovať na električky a autobusy, keď je taký malý a schodík do autobusu i električky je pre neho vysoký. A či ste zabudli, ako z fľaše vyskočil? Kam on nohami alebo rukami nedočiahne, tam skočí. A lístok od neho nikto nepýtal, pretože bol menší aj od najmenších chlapčekov, od ktorých lístky nepýtajú. Keď už teda 7. deň putoval, dostal sa do takej ulice, čo nebola vydláždená asfaltom. Ulica sa končila pred domom, pred ktorým hrali chlapci futbal. Rozbehol sa Štoplík rovno za chlapcami a nedíval sa pod nohy. A zrazu stal po bradu vo vode, v mláke. Nie, utopiť sa nemohol. Štoplík sa ani v tom najväčšom oceáne nemôže utopiť, ale tá mláka bola jednako len nepríjemne chladná a špinavá. Poobzeral sa, kade má najbližšie späť k súši, keď v tom zazrel pred sebou oranžovú loďku. Vyhúpol sa na loďku a vesloval rukami. Tu jednou, tu druhou, začrieval do vody a tak sa mu to zapáčilo, že aj na futbal a chlapcov zabudol, len si hore dolu po mláke vesloval. V tom ho však skoro zaliala vlna. Mláka sa celá rozvlnila, vlny sa na všetky strany rozprskli a zastriekali celého Štoplíka. Utrel si oči a ako ich utieral, ozve sa pri ňom. Aha, Štoplík na pomarančovej kôrke. Pozrel sa Štoplík a to chlapček. Chlapček vylovil z mláky loptu, hodil ju chlapcom, ale od Štoplíka sa už nepohol. Čože? Zadivil sa Štoplík. Vary, ma poznáš? To sa mu stalo prvý raz, že ho niekto na ulici menom oslovil. I vyskočil z loďky, celý natešený na breh mláky a zastal pred chlapčekom. Ako by som ťa nepoznal? Veď si ty Štoplík, aha. Povedal chlapček, vyťahol z vrecka zorničku a roztvoril ju v prostriedku. No však si to ty. Spýtuje sa a díva sa na Štoplíka. A Štoplík zas na seba do zorničky. Bolo tam všetko o ňom, skoro všetko, čo zažil, odkedy z fľaše vyskočil. Chlapček hneď začal rozprávať aj také veci, čo neboli nakreslené na obrázkoch, ale len napísané pod nimi. A ty si to sám prečítal? Čudoval sa Štoplík. Samo, pyšne odvetil chlapček
Ale keď ho Štoplík poprosil, aby mu to všetko od slova k slovu prečítal, chlapček mu uhýbavo odvetil. Teraz nemám čas a vôbec, vieš, je to pridlhé. Štoplík osmutnel. A ja neviem čítať, Povedal a z očú mu vyhrkli slzy. Nepláč, Štoplík, začal ho chlapček utešovať. Tak ti teraz poviem pravdu. Ani ja ešte neviem všetko čítať, iba niektoré písmenka, ktoré ma naučil náš Fedor. On už chodí 3 roky do školy, ale až pôjdem do školy, všetko sa naučím. A toto, čo je tu o tebe napísané, nám prečítala v škôlke súdružka. A ja sa volám Ivko. Vieš čo? Poď ku mne. Chceš? ja by som tiež chcel bývať v škôlke. Povedal Štoplík. A potom aj do školy chodiť, lebo ja by som sa tiež chcel naučiť čítať. Ak pôjdeš ku mne, ja ťa zavediem do škôlky, prisľúbil mu Ivko. A tak Štoplík išiel s ním. Ivko býval nedaleko, v novom dome s balkónmi. Keď prišli k dverám, Ivko ich otvoril kľúčom, čo nosil zavesený na šnúrke okolo krku. Ale len čo prišli do izby, Ivko strčil Štoplíka na poličku medzi knihy a hračky a povedal. Musím ťa skryť, Fedorovi ťa veru nedám. Toto sa Štoplíkovi veľmi nepozdávalo. Nie, že by sa nechcel s Fedorom zoznámiť, ale sa mu nepáčilo, že ho možno dávať tomu alebo onomu. Dávajú sa predsa kvety, cukríky, všeličo, čo sa kúpi za peniaze v obchode. Ale aby jeho Štoplíka dávali? No, nepovedal ani slova, iba zvedavo čakal, čo bude ďalej. Po chvíli prišiel aj Fedor. Sadol si za stôl, otvoril knižku a začal si čítať. Čítaj aj mne na hlas, poprosil ho Ivko, ale Fedor mu iba tak cez plece odvrkol. Daj pokoj. Chudák Ivko. Pomyslel si Štoplík, no ledva si to pomyslel. Ivko už nebol chudák. Drgol zlostne do Fedora lakťom. Fedor vyskočil a pľusk mu jednu po tvári. A Ivko podskočil a bum mu jednu pod bradu. Štoplík si od hrôzy aj oči zakryl. Fedor ešte zdrmal Ivka za vlasy a potom posmešne skríkol. Aha ho, ako sa naparuje, no počkaj, ty, Štoplík. Len čo Štoplík začul svoje meno, zoskočil z poličky na stôl pred bratou a zvolal. Tu som. No bolo mu to aj treba. Už aj ho obidvaja schytili, jeden ho zdrapil za hlavu, druhý za nôžky a začali sa o neho naťahovať. Naťahovali ho, mykali, úbožiaka na všetky strany. A pritom krík, raz jeden, raz druhý. Moje, nechaj ho, ba môj, pusť ho. Ako to? Pomyslel si Štoplík. Vravia mi môj, aj jeden, aj druhý. A pritom ma takto nivočia. Čo som im vlastne spravil, že mi takto ubližujú? A keď mi už ubližujú, prečo potom vravia môj? Tak vraví predsa otec alebo mama deťom, ktoré majú radi. No potom mu začalo v hlave hučať a už nevedel rozmýšľať. Už len na to čakal, kedy mu ruky nohy dolámu. Napokon sa mu aj v očiach zatmelo a už nič nevidel ani nepočul.